Vidlička, už to mám dosť. Poď sem, tu bude sedieť. Bleskom. Jenny, vítaj. Sme radi, že si sa vrátila. Výborné. Vďaka, Melody. Dnes budem nenápadná ako fľak kečupu na bielom tričku. Ale to, čo ľudia vidia, nie som ja. Je to len moja choroba. Ako keby ma zvolili za Miss Leukémia druhého stupňa. Gratulujem, som na teba hrdý. Páčili sa mi tvoje vlasy. Mal som ťa rád aj holohlavu. Ale toto... Jenny? Stalo sa niečo? Nie, prečo? Vykrikla si. Všetko je v poriadku, môžeme pokračovať. Mala si radšej použiť ten starý trik s odpadnutím. Takže, ako som povedal, schovajte si všetko z lavíc, ostanú tam iba perá, budeme celú hodinu písať test. Jasné? Nechcem vidieť žiadne ťaháky. Som zvedavý, čo ste si zapamätali. Jenny, ty nemusíš. Keby si sa cítila zle, hneď mi povedz, dobre? Ale ja som v pohode, môžem písať test. Na budúce. Máš sakra šťastie. Ja to vôbec neviem.